Vyrábať modely aut, lodí či lietadiel dnes už nepatrí medzi veľké zvláštnosti. My sme však objavili človeka, ktorý vyrába funkčné modely vojenských ponoriek. Nie len, že sa dokážu potápať, ale dokonca vystreľujú aj torpéda. Tieto modely nemeckých ponoriek vyzerajú presne ako ich originály. Ponoriť sa dokážu až do hĺbky 10 metrov. Ak v hlbinách narazia na nepriateľa, použijú torpéda. Pán Vladimír vlastne aj tento model nemeckej ničovej zbrane, ktorý sa pripne za ponorku. Keď dorazí na miesto určenia pomocou rakety, dokáže jeho originál zničiť mesto na hladine. Pán Jozef sa modelovaniu venuje od detstva. Vyrobil už množstvo lodí a lietadiel. Ponorky ho však nadchli len nedávno. Na Slovensku sú totiž veľkou neznámou. Nadšenci by sa dali zrátať na prstoch. Sú na Slovensku skutočne raritou. V Žiline sme určite s kolegom takými osamelými vlkmi, ktorí nemajú zatiaľ nasledovateľov. Tieto ponorky sú vlastne stavebnice, dajú sa kúpiť v obchode. Do vrecka však treba siahnuť poriadne hlboko. Zhruba tých 30 tisíc slovenských korún. To je zhruba 1000 eur, stavia sa podľa návodu. Človek však musí byť aspoň trochu technicky zdatný, no a mal by si pripraviť aj množstvo voľného času. Konkrétne túto ponorku sme s kolegom stavali zhruba pol roka, každý deň tak 4 hodiny. Snom pána Vladimíra je spropagovať tento koníček aj na Slovensku. Spolu s kolegami plánujú zorganizovať veľkú bitku o Žilinskú priehradu. Zo Žiliny Veronika Chúpeková, Televízia Markíza. Počasiu sa meniť nechce, zajtra bude tak ako dnes. Šport má zase zmeny rád, čaká vás aj zostrih najlepších brankárskych zákrokov tohto roka. No a nás môžete čakať na návštevu opäť zajtra o 19:20. Želám vám príjemný večer.